Niekedy stačí jediná nemocničná izba, aby človek pochopil to, čo mu život roky nedokázal vysvetliť. Že nezáleží na postavení, peniazoch, vzhľade ani na tom, kto mal kedysi pravdu. V bolesti sme si všetci rovní a práve tam, kde padajú masky, sa ukazuje skutočný človek. Práve v nemocnici človek pochopí, aké vzácne je obyčajné ráno, pokojný nádych, úsmev milovaného človeka, či možnosť držať niekoho za ruku. Veci, ktoré sme považovali za samozrejmé, sa zrazu stanú tým najväčším darom. Život je príliš krátky na nekonečné hádky, tiché vojny a odkladané prepáč. Príliš krátky na hnev, ktorý ničí vzťahy. Aj na čakanie na dokonalý moment, ktorý možno nikdy nepríde. Obím svojich blízkych, kým ich ešte môžeš držať v náručí. Povedz im, že ich ľúbiš, aj keď si myslíš, že to dávno vedia. Tráv s nimi viac času, nie viac výhovoriek. Raz totiž zistíme, že najcennejšie chvíle života neboli tie dokonalé, ale tie obyčajné. Spoločný smiech. Krátke rozhovory, tiché objatia. Prítomnosť človeka, ktorého sme mali radi. Nečakaj na niekedy. Neodkladaj lásku, odpustenie ani dobro na správny čas. Život sa deje práve teraz. Obuj si svoje obľúbené tenisky. Pusti si hudbu, ktorú miluješ. Použij svoj obľúbený parfum. Choď na tú kávu. Zavolaj človeku, na ktorom ti záleží. Buď láskavejší. Objímaj viac. Súď menej a nikdy nepodceňuj silu malého gesta, ktoré môže niekomu zachrániť deň. Alebo aj život. Lebo nakoniec si nikto nebude pamätať, koľko si zarobil, ale koľko dobrá, lásky a svetla si zanechal v srdciach druhých. Ži naplno, miluj úprimne a nezabúdaj byť človekom.